Predvčerom sme vás informovali o dôvodoch, pre ktoré nostalgický žltý vláčik už po Hlavnej nepremáva. Nám sa podarilo vypátrať miesto, kde momentálne parkuje. Kompetentní však o ničom nevedia. V týchto dňoch je vláčik zaparkovaný v priestoroch Kultúrparku. Riaditeľka 13 Jan Kováč nás informoval, že sa s prevádzkovateľom dohodli a vyšli mu s parkovaním v ústretí. Vláčik chcú využiť ako atrakciu pre detské podujatia. Ohľadom parkovania sme oslovili aj hovorcu mesta Jozefa Marka. Kompetentný doriešiť tento problém aj komunikačne je výkonný riaditeľ z Visit Košice, pán Klíma, takže on bude informovať verejnosť, rokuje s podnikateľom, ktorý prevádzkuje tento vláčik o ďalších podmienkach a verím, že sa dohodnú na nejakom rozumnom kompromise pre Košičanov. Zaujímalo nás, či sa mesto s podnikateľom dohodlo na využívanie verejného priestranstva, konkrétne v centre mesta. Nevyjadrujem sa k tomu. Obrátili sme sa teda na výkonného riaditeľa Visit Košice Miloslava Klímu. Ten však tvrdí, že o tom, kde sa vláčik nachádza, momentálne nič nevie. Jana Hrabčáková, Televízia Košice Dnes.